Vyrovnávanie regionálnych rozdielov. Veľa sa o nich hovorí, o tom, ako chceme a musíme pomáhať zaostávajúcim regiónom. Tento cieľ sa opakuje v stratégiách národných, územných, dokonca eurofondových a veľmi často aj vo verejnom diskurze. Slovensko má dlhodobú 30-ročnú ambíciu vyrovnávať regionálne rozdiely. Znie to pekne, znie to správne, znie to spravodlivo, ale tá ambícia trvá tak dlho a hovoríme o nej tak často, že si ani nevšímame, že to nefunguje. Je to floskula, ktorá znie ako plán, pôsobí ako vízia, no predpokladá a sľubuje niečo, čo sa nikdy nestane. V skutočnosti je to ilúzia bez obsahu a stratégia bez stratégie. Skúsme si položiť jednoduchú otázku. Kedy a kde sa regionálne rozdiely reálne vyrovnali? Odpoveď je rovnako jednoduchá ako otázka. Nikdy a nikde. Regióny, ktoré boli pozadu pred 10 či 20 rokmi, sú pozadu aj dnes. Pozrime sa na fakty. Rozvinuté regióny, ktoré boli zvýhodňované historicky, sú zvýhodňované aj v súčasnosti. Inovujú a posúvajú sa vpred. Na druhej strane, zaostávajúce regióny len udržiavajú funkčnosť. Opravujú zatekajúcu strechu, prepadnutý chodník, v lepšom prípade riešia odvoz s pláškou zo žumpy, termín, ktorý možno mladšia generácia v rozvinutých regiónoch ani nepozná. Zatiaľ čo jedni budujú budúcnosť, druhí stále bojujú s minulosťou. Mám rád príklady, lebo sú dobré na pochopenie a jeden aj uvediem. Ak štartuješ 100 km za niekým a ideš rovnakou rýchlosťou, nikdy ho nedobehneš. Môžeš mať rovnaké auto, rovnaký motor, rovnaké podmienky, ale rozdiel zostane. Dobehnúť ho síce môžeš, ale len vtedy, ak on spomalí alebo zastane a ty zrýchliš. A presne tak je to aj s vyrovnávaním regionálnych rozdielov. Rozvinuté regióny by museli úplne zastaviť alebo spomaliť rozvoj, aby ich menej rozvinuté regióny vyrovnali. Vyrovnávanie regionálnych rozdielov je mýtus, ktorý prežil 10 ročia. Zabudnime na túto floskulu, pretože nikde na svete sa v rámci krajiny nikdy regionálne rozdiely nevyrovnali a ani sa nevyrovnajú. Hovorme o rozvoji a skutočných riešeniach, ktoré reálne pomôžu, ktoré stoja málo alebo nestoja dokonca vôbec nič. Stačí vôľa. O konkrétnych riešeniach si povieme v 3. dieli tejto trilógie. V tom 2. si povieme viac o projekte s názvom MRO, ktorý tento rok oslavuje 10 rokov a myslím, že je to dostatočne dlhá doba na bilancovanie tohto projektu. Regionálne rozdiely sú prirodzené, no tam, kde funguje systém, majú menej rozvinuté regióny nástroje, ktoré im umožňujú rast a rozvoj. Podnikavá samospráva rovná sa rozvíjajúca sa samospráva. Teším sa na vás.